Ahojte, ja som Samuel a vítajte pri tretej sérii rozšírených vedastoriek. Ja som teoretický fyzik, ale dnes budeme veľmi prakticky. Budeme hľadať potenciál športových aut Toyoty. Budeme zisťovať, ako sa s nimi zabaviť a na toto všetko sa pozrieme z pohľadu vedy. Vlastnosti GR Yaris si demonstrujeme pomocou troch víziev, ktoré som si nachystal pre Ninu. Si pripravená? Ja som sa narodila pripravená. Prvá vízia bude jednoduchá, budeš parkovať, aj keď asi prvýkrát v živote podľa výpočtov, taká malá nápoveda. GR Yaris má ručnú brzdu. Vieš, na čo narážam? Asi viem, kam tým smeruješ, lebo GR Yaris odpája zadnú nápravu, keď potiahneš ručku. Tak, takže motoru a prevodovky do toho nič nebude kecať. Nachystal som si to takto. Šírka parkovacieho miesta je asi 2,5 metra, označíme si to dvojitým V. Dĺžka GR Yaris sú 4 metre. To si označíme L-kom a rádius rotácie, ako to máme vo fyzike zvykom, bude veľké R-ko a plus minus sú to tie 4 metre. Pri takejto vlhkosti vidím tu nájazdovú rýchlosť tak na 17,5 km za hodinu. No a keď si spočítame ten správny nájazdový uhol, tak to bude niečo okolo 87-88 stupňov. Poďme vyskúšať, ako to dopadne. Takže idem rýchlosťou 18 km za hodinu na parkovacie miesto pod uhlom 87 stupňov. Kde mám potiahnuť ručku? Tak, 2,5 metra predtým. Ideš mi to vyznačiť? Ja som ťa nachystám. Jasné. Tvoje výpočty boli správne, čo sa uhlu týka, ale môj inštinkt mi hovoril, že musím ísť trochu rýchlejšie, až vtedy mi to vyšlo. Asi som pri integrovaní zabudol na konštantu, ale zvládla si to výborne a myslím si, že ľudia vidia, že keď budú mať jednotky z matematiky a fyziky, už nebudú mať problémy s parkovaním. Tak už sa trošku zahriela, takže to môžeme roztočiť. Poďme skúšať tento okruh a zistíme, ako sa dá manipulovať s tým bodom rotácie. Na začiatku si nastavíš taký ten klasický režim, normál, spravíš 3 okruhy a uvidíme, ako to bude fungovať. V režime normál je ten krútiaci moment medzi predné a zadné kolesá rozdelený zhruba v pomere 60/40, čo je super pre stabilitu jazdy, ale preto tu dnes nie sme. Takže skús ten režim track, kde je to pol na pol, čo vyvolá oveľa obratnejší režim. Ten stred rotácie bude posunutý viacej k stredu vozidla. Uvidíme, čo to spraví. Ty asi tušíš, ja som teraz vedavý. A ja som vedavá. Tak vidíš, trošku sme posunuli ten otočný bod dopredu a išlo to oveľa ľahšie. Viem, že je to možno také priamočiare pre teba, ale sú za tým výpočty, veľa techniky, možno aj preto vlastne konštruktérsky tím Gazoo Racing už 4-krát vyhral vo VRCčku, ale to asi tebe netreba veľmi hovoriť. Ja šoferujem pocitovo, ale som veľmi rada, že sú ľudia, ktorí sa vyznajú do takýchto technických vecí. Čo tu máš pre mňa ďalej? No, poďme sa na to pozrieť. Poďme si teraz vyskúšať, čo hovorí veda na to, ako sa najlepšie rozbehnúť z miesta. Tak ak dovolíš, teraz si k tebe prisadnem. Mám si zobrať aj sáčky? Nebojte zlen, keď vidím, ako niekto nepúšťa chodcov na prechode. No tak poďme si teraz vyskúšať, že ako najrýchlejšie sa dostaneme z 0 na 100. Zaraď si režim, ktorý len chceš, ale odporúčam vypnúť kontrolu trakcie. Vypnúť kontrolu trakcie? Ale veď nechceme, aby nám prešmikovalo koleso. To prešmikovanie nie je ideálne, ale zároveň nechcem, aby sme mali obmedzovaný výkon. A zároveň treba myslieť na to, že nie sme teraz v manuálnej 6-stupňovej prevodovke, ale máme tu 8-stupňovú automatiku, takže to bude asi trošku iné, ako si zvyknutá. Áno, nevadí, zvládneme to. Poďme na to. Poďme na to. Dobre, tu máme celkom slušný základ. Poďme to skúsiť trochu vylepšiť. Znova toho na ten track a urob zo pár, ako to voláte, donatiek. S radosťou. Tak zahriela si to teda poriadne, možno počkajme, kým sa to vychladí na takých 45 stupňov. Ja sám som zvedavý, aký to spraví rozdiel. Zároveň to prepneme znova na track, on nám dá viacej krútiaceho momentu do tých zadných kolies. Ak sa to rozbieha, tak sa do nich práve zatlačí. Ja si myslím, že môžeme ísť na to, uvidíme, aký rozdiel to spraví. No čo, ukáž? No, 5,3, wow. Ukáž, to je vidno na kamere.
Katalóg je 5,2, takže celkom dobre si myslím na dnešné podmienky. Nie sú dobré podmienky, máme zimné gumy a asi tu aj ja som také prebytočné závažie trošku. Úplne si to potlačilo na ten limit, wow. Super, no výborne. Parádny výkon. Takže dnešok je úspešný. Dnešok je úspešný. No, treba si povedať, že takéto zahrievanie pneumatik a štýl jazdy nie je úplne podľa manuálu a kto toto auto v Toyote pretlačil cez dozornú radu, má asi celkom rád humor, ale ja som si to celkom užil. Humor a zábavu, toto je fakt neskutočné auto, no a ja som si to veľmi užila tiež, že teda akože viem, koľko je fyziky za celým autom, ale nečakala som, že dneska dostanem aj hodinu fyziky, takže ďakujem. A je to presne tak, lebo že či už ide o bezpečnú jazdu, ide o to, ako jazdiť tak, aby sme mali čo najnižšie emisie, alebo aj o takéto šantenie za volantom, za všetkým treba hľadať fyziku. Ak sa vám toto video páčilo, tak nám dajte like, kľudne napíšte pekný komentár a prihláste sa na odber YouTubeového kanálu Toyota Slovensko a sledujte Toyota Slovensko na sociálnych sieťach.